Ahoj, volám sa Diana a toto video bolo vytvorené pomocou umelej inteligencie. V Crowdy AI veríme, že zapojenie zákazníkov pomocou umelej inteligencie by malo byť cenovo dostupné, efektívne a prispôsobené jedinečným potrebám každého podniku. Preto ponúkame dva starostlivo navrhnuté balíky, ktoré poskytujú bezproblémovú integráciu chatbota na pomoc podnikom pri automatizácii interakcií so zákazníkmi. Či už ste rastúci startup, hľadajúci inteligentné riešenie pre zákaznícku podporu, alebo veľký podnik spracovávajúci veľké dáta, naše flexibilné plány zabezpečia, že váš podnik získa maximum z umelej inteligencie a našej personalizovanej IT. Riešenia? Business balík ponúka nákladovo efektívne AI chatboty pre startupy a stredne veľké spoločnosti, automatizuje zákaznícky servis a zvyšuje zapojenie. Prémiový balík zahŕňa prioritnú podporu a osobného konzultanta pre rýchlejšiu asistenciu, ideálne pre podniky, ktoré potrebujú vysoko výkonnú umelú inteligenciu. Kontaktujte nás pre diskusiu o tom, ktorý balík je pre vás vhodnejší.